Milí budúci správcovia konkurznej podstaty, veľakrát dostávam otázku, ako sa stať správcom konkurznej podstaty. Teraz vám poviem 7 základných predpokladov na to, aby vás Ministerstvo spravodlivosti zapísalo do zoznamu správcov. Poprvé, musíte byť občanom Slovenskej republiky alebo občanom iného členského štátu Európskej únie alebo občanom zmluvného štátu dohody o Európskom hospodárskom priestore. Po druhé, musíte byť osoba spôsobila na právne úkony v plnom rozsahu. Po tretie, musíte mať trvalý pobyt na území Slovenskej republiky alebo na území iného členského štátu. Po štvrté, musíte byť osoba bezúhonná a dôveryhodná. Po piaté, musíte byť osoba odborne spôsobilá. Po šiesté, musíte mať minimálne 3 roky prax v odbore právo alebo ekonómie. No a po siedme, nesmiete byť za posledných 5 rokov vyčiarknutí zo zoznamu správcov. Želám pekný deň.